Takto vyzerá najnovšia generácia horského bicykla určeného predovšetkým pre športovcov od svetoznámeho výrobcu Scott. Rozprávať budeme o modeli Scale, ktorý sa dočkal svojej ďalšej generačnej zmeny. Bike je opäť osadený výhradne na 29-palcových kolesách, pričom rám môže byť vyrobený z hliníka alebo z karbónu. Geometria Scaleu sa oproti predchodcovi mierne zmenila, výrobca nasleduje svetové trendy a teda bicykel má výraznejší sloping, rám je viacej padnutý, vďaka čomu má jazdec viacej priestoru, taktiež máme o 1,5 stupňa väčší predkop vidlice. Aktuálne tu teda máme model Scale 930, ktorý je hierarchicky od tej polovice vyššie. Je to teda dobre osadený bicykel a má osadený karbónový rám. Kokpit je na tomto modeli zložený z riadidiel so šírkou 740 mm. Mimochodom, táto šírka sa oproti vlaňačku nezmenila. Čo sa však opäť zmenilo je predstavec, ktorý tentokrát v sebe skrýva všetky boudeny, vedené z riadenia a brzd. Na Syncros grafikoch nájdeme obuté plášte od Schwalbe a výrobca sa tu trošku pohral s obutím, pretože vpredu máme trošičku viacej otvorenejší plášť Racing Ray s hrúbkou 2,35 palca a vzadu je to teda trošičku plnší stred pre lepšiu rýchlosť Racing Ralph, taktiež s hrúbkou 2,35 palca. Vpredu sa stará o prúženie vzduchová vidlica Fox Rhythm 32 so zdvihom klasických 100 mm. Nechýba však jej ovládanie z riadidiel, a tak si môžete jednoducho prepínať režimy alebo ju aj úplne uzamknúť. Sprevodovanie na 930 je od Shimana a ide o kombináciu SAT, Deore a XT, pričom teda z tej vyššej XT rady tu máme to najhlavnejšie, a to teda prehadzovačku. A čo sa týka rozsahu, tak je to klasika 12 rýchlostná od Shimana, teda vzadu na kazete nájdeme od 10 do 51 zubový pastorok a vpredu na kľukách je osadený pastorok s 32 zubami, takže takto sprevodovaný bike nebude mať problém ako v lese, tak aj na nejakom asfaltovom presune. Brzdenie tu zabezpečujú kvalitné brzdy Shimano MT401, ktoré svojím výkonom budú stačiť aj náročnejším bikerom. Najviac spolupracujú s kotúčmi s priemerom vpredu 180 a vzadu 160 mm. Rám nového Scalea sa vyrába od najmenšieho SK, teda vhodného od nejakých 160 cm, po najväčšie XL, ktoré bude vhodné do tých 195 cm. V čase uvedenia na trh je jeho cenovka 2499 € a výrobcom udávaná hmotnosť tohto modelu je 12,2 kg. Scott Scale 930 pre rok 2023 je novinka, ktorá poteší svojím moderným dizajnom, integráciou a premyslenou geometriou, ktorá vám dovolí jazdiť pohodovo, ale rovnako tak aj výkonnostne. Oproti predchodcovi je tu patrný posun a bicykel je postavený na ešte lepšiu ovládateľnosť v zjazde. Určite v rukách technického jazdca nebude problém aj náročný terén. Vhodnou voľbou bude pre náročnejších bikerov, ktorí hľadajú karbónový bike osadený s odolnou výbavou a nízkou hmotnosťou, a títo bikery síce milujú také bežné vozenie po lese, ale možno si sem tam dajú aj nejaký ten maratón.